Žiarske volejbalistky zakončia prípravu na novú sezónu sériou turnajov v Žiarskej športovej hale. Prvý turnaj sa odohral v sobotu 3. októbra. Je to turnaj žiačok, kde sú žiačky vekovo aj staršie, aj mladšie. Tento rok sa stalo tak, že je posunutý začiatok súťaže. Väčšinou každý rok sa začína už 1. oktobrový víkend. Teraz začíname až 2. respektíve 3. víkend. Tak ešte sme zorganizovali tento turnaj. Okrem domácich dievčat sa predstavili družstva z Hnúšte, zo Žiliny a z Levíc. Hralo sa systémom každý s každým. Celý deň si teda zahráme, zmeráme sily a uvidíme, ako sme pripravení na nastávajúcu sezónu. V prvom zápase nastúpili domáce hráčky proti Palas Levice. Začali nádejne, ale postupne sa začala prejavovať prevaha Levíc. Levice vyhrali prvý zápas 3-0 na sety. Volejbalová federácia tento rok opäť upravovala vekovú hranicu v kategórii žiačok. Nás, žiaľ Bohu, tento rok dobehla zmena vekových kategórií, pretože 2 roky dozadu to bolo po 1.1. v danom roku a teraz sa to posunulo po 1.9. A u nás zrovna v kategórii starších žiačok minimálne 7 hráčok vekom muselo prejsť už do kadetiek. Je to trošku na škodu aj pre tie dievčatá, pretože majú menej zápasov v tej svojej kategórii žiackej, čo sa môže odzrkadliť v ich ďalšom športovom raste. A tento rok do súťaže starších žiačok sme museli zapojiť väčšie množstvo mladších žiačok, čo zase bude na tých výsledkoch určite vidieť a bude veľký problém, aby sme sa v súťaži starších žiačok tento rok v tej prvej triede udržali. V druhom zápase turnaja nastúpili proti sebe VA Žilina a Iskra Hnúšťa. Zápas sa skončil víťazstvom Žiliny. Sobotný turnaj bol pre žiarske žiačky vrcholom letnej prípravy na sezónu. Prípravu sme začali začiatkom augusta, trénovali sme v parku, využili sme dobré počasie. V 3. augustový týždeň sme mali 5-dňové kondičné sústredenie vo Vyhniach v penzióne Sasanka, kde už teda myslím, že 4. sezónu sme našli veľmi dobré podmienky, či už na ubytovanie, stravovanie, regeneráciu a na trénovanie. Takisto tu sme využili veľmi dobré počasie, ani raz nám nepršalo, takže sme mohli byť stále vonku, dievčatá veľa pobehali, pochodili sme na túry. Dúfam, že teda im to veľa dalo. A ďalej sme pokračovali už v príprave v domácich podmienkach s tým, že sa spúšťala, teda otvárala sa táto nová športová hala, tak niektoré tréningy sa nám podarilo už začať tu a od septembra trénujeme na gymnáziu, ktorý je náš domovský stánok, kde budeme hrať aj v sezóne súťaže. V ďalších zápasoch porazili Levice Hnúšťu 3-0, Žilina zvíťazila nad Žiarčankami 2-1, Levice porazili Žilinu 3-0 a v poslednom zápase prehrali Žiarčanky s Hnúšťou 0-3. Víťazom prípravného turnaja sa stali Levice pred Žilinou, Hnúšťou a Žiarom nad Hronom. Domáce družstvo nastúpilo na turnaji s hračkami Sedliaková, Filandová, Balážová, Forgáčová, Sečkárová, Šestáková, Kukučková, Hrčková, Čamajová, Tatárová, Bartfajová, Krajčiová, Blahijová a Rišňovská. V sobotu 10. októbra sa v športovej hale uskutoční ďalší prípravný turnaj volejbalistiek, tentokrát v kategórii junioriek.